Vymente toto za toto. Jupi si dôležitosť čítania rozprávok uvedomujeme. Preto prichádzame s novými rozprávkovými knižkami a tu je zo pár tipov. Tip číslo 1 je kniha o žirafe, ktorá sa nezmestila na stranu. Nájdete v nej humor a veľké posolstvo o jedinečnosti, sebaprijatí a odvahe byť sám sebou. Podporuje sebavedomie, empatiu a emočnú inteligenciu. Ideálna na rozhovory o inakosti a prijatí seba samého. Zajko Kupko bude mať sestričku. Kniha ponúka láskavý a jemný spôsob pripraviť dieťa na príchod nového člena rodiny. Pomôže mu pochopiť novú situáciu, znížiť strach a neistotu a rozvíja aj emocionálnu inteligenciu, či podporuje rodinnú súdržnosť. Ďalší tip je kniha Medvedík Timo sa nechce kúpať. Určená pre deti, ktoré sa vody boja alebo kúpanie odmietajú. Buduje pozitívny vzťah k hygiene cez hru a humor. Pomáha prekonať odpor ku kúpeľu a premieňa rutinu na zábavné dobrodružstvo plné smiechu. Skvelá kniha je aj Samkov deň plný objatí. Zdôrazňuje dôležitosť objatia ako prejavu lásky, bezpečia a istoty. Podporuje emočnú inteligenciu. Deti sa učia rozpoznať a spracovať radosť, smútok aj obavy. Pomáha deťom vyrovnať sa s malými každodennými výzvami, ako je padnutá zmrzlina či strach z príšery. Verím, že sme vás trocha inšpirovali. Všetky tieto knihy nájdete na UPSK, ale aj ďalšie rozprávky o iných výchovných problémoch, ktoré možno vy práve doma riešite. Tak poďme deťom čítať.